Dobrý deň. Tu je tým SVC a vy sledujete videoprehľad, v ktorom s vami zdieľame najdôležitejšie udalosti v histórii rozvoja strunovej dopravy a spoločnosti ESVC za predošlé týždne. V tomto vydaní uvidíte, ako komplexy UEST riešia problémy s dopravnými zápchami v metropolách. Technológia UEST bola predstavená na medzinárodnom mestskom fóre BRICS. Boli vymenované najžiadanejšie špecializácie pre vývoj komplexov UEST. Nestrácajme čas a hneď prejdime k prvej udalosti. Štúdie údajov z cestnej premávky za rok 2023 ukazujú, že dopravné zápchy naďalej narastajú. Spolu s tým sa predĺžila aj doba čakania automobilov v dopravných zápchách. Riešenia UEST Incorporated poskytujú rýchlu, pohodlnú a bezporuchovú prepravu osôb. Unimobily dopravia cestujúcich kamkoľvek v meste v priebehu niekoľkých minút a vyhnú sa tak dopravným zápcham a nehodám bez toho, aby spôsobili problémy s dopravou a parkovaním. Pri širokom využití môžu dopravno-infraštruktúrne komplexy UEST výrazne odľahčiť dopravu v metropolách a vyriešiť problém s dopravnými zápchami. O tom, ako to bude, si prečítajte v materiáli. Mediálne centrum UEST Incorporated zdieľa podrobnosti o tom, ako prebieha 6. medzinárodné komunálne fórum krajín BRICS 2024. UEST Incorporated sa zúčastňuje tohto veľkého podujatia. Spoločnosť ponúkla komplexný prístup k rozvoju území združenia. Dnes v UEST Incorporated zamestnáva vyše 1000 špecialistov v rôznych oblastiach inžinierov, konštruktérov, projektantov, architektov, dizajnérov, technológov, logistov, stavbárov, ekonómov a ďalších. Tým vysvetlil, o ktoré špecializácie má organizácia najväčší záujem. Medzi nimi je mechanika a matematické modelovanie, konštruovanie a výroba produktov z kompozitných materiálov a 10 aktuálnych špecializácií. To boli pre dnešok všetky dôležité správy. Určite nezabudnite dať like tomuto vydaniu a zanechajte komentáre. Dovidenia.